obidve steny. A poriadne, a silno, a naťahujem šlaky. A Smetana-ligeti szlovák tanítási nyelvű alapiskolában márciusban sikeres nyíltnapot tartottak, a beiratások hónapja, az április után pedig úgy tervezik, hogy 3 első osztályt nyitnak. A beiratott elsősök számát az iskola vezetősége egyelőre nem közölte. Naša škola ponúka kvalitné vzdelávanie pre žiakov 1. až 9. ročníka. Vyučovanie obohacujeme o kultúrne programy, projekty, environmentálne aktivity. Od septembra sme zaviedli vzdelávanie podľa nového štátneho vzdelávacieho programu, ktorý podporuje moderné vzdelávanie, inovatívne vzdelávanie, reálne vyučovanie aj s pomocou zážitkovej pedagogiky. Ďalej ponúkame v 1. ročníku vyučovanie anglického jazyka a rozšírenie telesnej výchovy o pohybovú výchovu, pretože máme pocit, že z roka na rok deti potrebujú viac a viac pohybu, nakoľko chceme žiakov vytiahnuť z domu od počítačov, od mobilných telefónov a tráviť s nimi viac aktivít aj vonku, alebo aj vo vnútri. A másik szlovák tannyelvű iskolában, a Jelemnyicki utcai oktatási intézményben 102 gyermeket irattak be első osztályba. Közülük mintegy 10 esetben halasztást kérnek a szülők, egy tanuló pedig külföldre megy. Az iskola 3 első osztály nyitására készül, és nem tervez újításokat. Zase ponúkame to, čo tu je obvyklé, čiže výuku cudzích jazykov, respektíve výuku anglického jazyka od 1. ročníka. Ponúkame normálne školské bezpečné prostredie. Snažíme sa, aby deti sa tu cítili dobre, aby nechodili s bolestiami brúška, aby sa nebáli, aby chodili bezpečne. Kedysi dávno sme volali sme to krok za krokom, to znamená celý deň boli deti v škole, tu sa naučili, deti sme odovzdali pripravené, naučené rodičom. Potom sme zistili, že pre rodiča to bolo veľmi, veľmi pohodlné a niektorí rodičia ani sa nezaujímali o tieto deti, nejakým spôsobom ani ho nekontrolovali, takže upustili sme od toho. Viac menej je to tradičné školstvo, aj niekedy sa treba naučiť na spamäť, je to násobilka, vybrané slová. Keď budú oni vyvodzovať, tak nenaučia sa ako rýchlo počítať a v prípade, že nemajú kalkulačku alebo nemajú telefón alebo sa im vybijú baterky, tak 6x8 musia vysypať hocikedy.